Požehnané dobré ránko, sláva Jezusu Christu, sláva i vo veky. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus na veky. Amen. Milí bratia a sestry, dnešné ráno, tak ako sme avizovali, sa pomodlíme bolestný rúženec za uzdravenie a oslobodenie. Budeme sa modliť za duše našich predkov, aby sme poodprosovali, poučiňovali. V tomto čase, kedy sa nachádzame v pôstnom období, zvláštnym spôsobom aj v našom byzantskom obrade si spomíname práve na duši našich predkov aj prostredníctvom modlitieb za dušný sobot, kedy sa modlíme panachídy, parastasy, čo sú teda špeciálne pobožnosti, hramoty, kde sú pozapisovaní všetci tí z našich príbuzných, ktorí zomreli, ktorí odešli z tohoto sveta a ktorí potrebujú tiež našu spásu, na ktorých myslíme. Vieme, že nie človek, ktorý by nezrešil. Jediný je svätý, jediný je Pán Ježiš Kristus na slávu Boha Otca. Takto vlastne vyznávame, spievame a modlíme sa aj v rámci liturgie svätého Jana Zlatoustého. Vieme, že jediný človek, ktorý nezrešil, je Ježiš Kristus. Aj takto ľud odpovedá, jediný je svätý, jediný Pán Ježiš Kristus na slavu Boha Otca. Panna Mária bola hriechu uchránená. My však Bohu tú milosť nemáme a častokrát padáme. Ako hovorí apoštol Pavol, aj viem, čo je dobro, aj chcem konať dobro a napriek tomu konám zlo. Barám sebe taký zákon, že keď chcem konať dobro, na blízku mi je zlo. A práve preto, že sme takí náchylní k konaniu toho zla, potrebujeme viacej odprosovať, očiňovať, tak ako nás tomu vyzýva Pán Ježiš cez rôznych svätých, ale samozrejme aj cez svoje vlastné evanjelium, veď jak už to kedysi povedal jeden z najväčších prorokov, o kom Ježiš povedal, že nepostal na zemi spomedzi ľudí väčší človek, ako aj práve Ján Krstiteľ. On sám povedal, že sekera už priložená ku koreňom stromov a vyzýval ľud, robte pokánie. A Panna Mária takisto nám neustále hovorí, pokánie, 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 modlite sa, modlite sa, modlite sa. Je to nielen Fatima, ale prakticky Panna Mária je takým prorokom dnešný čas, pretože všetky tie zjavenia, počnúc tými najdôležitejšími, o ktorých teda rozprávame, teda Fatima, kde sa teda zjavila ako žena odita slnkom, počnúc Amsterdamom, Akitou, Kýbehom, Medjugorje, Garabandal. Mnohé sú už schválené, mnohé sú čiastočne schválené, mnohé sa ešte skúmajú, mnohé už sú dávno všetko potvrdené. A takže ktoré ešte stále prebiehajú, niektoré sa majú potvrdiť niektorými zázrakmi, takže niektorí možno, že majú v tom chaos, ale stačí, keď sa budeme pridržiavať len tých, ktoré majú mnohonásobný imprimátor z celého sveta, ktoré cirkev odporúča nielen šíriť, ale teda podľa nich aj žiť, ako napríklad tieto posolstvo od kňaza Don Gobiho, ktoré Panna Mária dávala v priebehu prakticky niekoľkých rokov, alebo teda jednu celú generáciu, odkedy vlastne celé to hnutie, Mariánske kňazské hnutie vzniklo v 73. roku, tak až do 97. roku Panna Mária dávala takto pravidelne posolstva, kde veľmi upozorňuje, že žijeme posledné časy, nie koniec sveta, posledné časy pod vládou Satana. A teda doba je to mimoriadne ťažká, zložitá, aj po prenasledovaní. A preto vlastne vyzýva tiež takému pokániu, vyzýva Panna Mária k tomu, aby sme si uvedomili vážnosť aj tej doby, vážnosť všetkého toho, čo sa deje. Samotný svätý otec Ján Pavol II to veľmi dobre pochopil, keď aj sám potom vyhlásil, že ak sa Panna Mária zjavuje aj prostredníctvom slnečného zázraku v tej Fatime, tak potom je jasné, že hovoríme o žene odetej slnkom z apokalipsy. A teda, že my sami sme vstúpili do doby apokalipsy. Nehovorím to ja, hovorí to svätý otec Ján Pavol II, svoje slávne homily z 13. mája roku 2000 na veľké jubileum,
kedy sa slavil teda aj výročie týchto fatimských zjavení. A práve tam sa zameriava na Fatimu a vysvetľuje, že týmto slnečným zázrakom sme vstúpili do apokalyptickej doby. Teda nie do doby teda nejakej pohromy, ale teda do toho úseku našich dejín, o ktorých jediný prorocký spis Nového zákona Apokalypsa hovorí, že že Satan bude spútaný reťazov, napríklad jedno z vysvetlení. A Panna Mária aj v tejto modrej knihe hovorí, že áno, sme už v tejto dobe a že touto reťazov bude práve svätý rúženec, ktorým ho takto spútame. O tom samozrejme už ste mohli počuť na rôznych prednáškach o osvietení svedomia, o osvetlení, o troch dňoch temnoty, o zjavení sa svätého kríža, ktoré má byť na oblohe, ktoré povedal napríklad Ježiš svätej sestre Faustine, rôzne katolické proroctvá, predovšetkým Heleny Ajlovej, kde teda hovorí aj teda o vojnách, prenasledovaniach. Svätý otec v konečnom dôsledku Ján Pavol II povedal, že ešte v roku 2000 povedal, že sa nachádzame v 14. kapitole zjavenia svätého Jána Apokalypsy. Samozrejme, to už uplynulo 23 rokov, čiže sme sa z tej 14. kapitoly posunuli trošku ďalej, ale nechceme teraz v tomto bolestnom rúženci rozoberať to, čo bude v budúcnosti, ale chceme sa zamýšľať nad tým, ako sme my sami žili, ako sme možno, že obstali, alebo aj neobstali v tejto vážnej dobe. A práve kvôli tomu, že mnohí sme ako keby že podľahli týmto hriechom, alebo sme celkom nepochopili vážnosť tejto doby, tejto situácie. A prežili sme, či naši predkovia, nacizmus, fašizmus, komunizmus, modernizmus, ateizmus, v rôzne nástrahy tejto doby, ktoré sa naozaj prejavili aj v našich rodinách, v našich životoch, tak práve preto chceme dneska týmto bolestným rúžencom za oslobodenie a uzdravenie našich rodín modliť sa, odprosovať za duše predkov. Je to naozaj veľmi, veľmi účinná modlitba, ktorú zvlášť pozývam, aby ste sa aj modlili a ďalej zdieľali, pretože z osobnej skúsenosti viem, že častokrát tam, kde nepomohli exorcizmy ani rímske slávnostné, ani byzantské, sa Satan manifestoval alebo sa ukázal práve vtedy, keď sme sa modlili práve tento rúženec. A chcem podotknúť, že aby ste sa ho, keď sa budete ho doma modliť, tak nie len rúženec samotný, ale na konci tejto brožúročky sú potom aj modlitby za uzdravenie zo spútanosti, za zlomenie kliatby, modlitby za Božie vedenie celej rodiny, poručenia mŕtvych príbuzných Bohu, za potratené deti v rodine, modba za obeť vraždy v rodine, za duše samovrahov, za dušu vraha v rodine, za predka, ktorý spáchal majetkovú alebo nejakú citovú krivdu, ktorú neodprosil, za predka, ktorý žil v kňazskom alebo rehoľnom živote a možno, že tiež potrebuje pomoc, za predkov, ktorí uctievali alebo podporovali režim komunizmu, nacizmu alebo sa venovali okultizmu či východným náboženstvám, za predkov, ktorí žili v nemanželskom partnerskom vzťahu alebo sa prehrešili proti sviatosti manželstva rozvodom, za predkov, ktorí zomreli vo svojich vzťahoch nezmierení a rozhádaní. Sú tam veľmi cenné rády, ktoré nám dáva svätá sestra Faustina, alebo iní svety, je tam aj návod, ako môžeme konkrétnym spôsobom dávať rôzne vhodné úmysly svätých homší, nie len konkrétne za zosnulého, ale napríklad tí naši zosnulí, napríklad zadušná svätá omša za predkov, ktorí neboli pred smrťou zaopatrení, za členov rodu, ktorú sú pochovaní na neznámom mieste, alebo za potratené dieťa, za tých, ktorí zomreli za záhadných okolností, alebo ktorí zomreli násilnou smrťou, za tých, ktorí prispeli do reťazca prudkých výbuchov zlosti a agresivity v tomto vašom rode, za predkov, ktorí prispeli do reťazca manipulácie, zotročovania, ovládania iných, omša, ktorí prispeli do reťazca závislosti, svätá omša za rozhádaných alebo nezmierených predkov, ktorí sa súdili, za tých, ktorí žili neviazaným sexuálnym nemanželským vzťahom, smilstvom, cudzolostvom, homosexualitou, pedofiliou alebo nejakou sexuálnou úchylkou, omša za tých, ktorí preklínali svoj rod, alebo za tých, ktorí spôsobili smrť niekomu, ktorý sa prehrešil nejakým ťažkým hriechom, vraždou, sebevraždou, neodpustením, prekliatím, cudzolostvom a tak ďalej.
modlitba prepustenia zosnulých podľa otca Eliasa Vela, kto má problém odovzdať svojho zosnulého, ktorého mal rád, na ktorého je veľmi naviazaný, odovzdať ho Pánu Bohu, že ten mŕtvý príbuzný sa možno, že príliš často sníva, alebo ako keby cíti ho prítomnosť okolo seba, alebo sa nevie citovo vzdať, odovzdať Pánu Bohu, že smúti sa týmto predkom. A tu v tejto naozaj brožuročke nájdete tieto veľmi vhodné modlitby. Modlite sa všetky modlitby, aj keď neviete, že či ste mali vraha v rodine, alebo samovraha, alebo nejaké iné problémy. Keď hovoríme o rodine, o rode, je viac ako pravdepodobné, že tieto problémy tam isto budú a niekto z tých minulých pokolení mal tento problém a preto je veľmi dôležité, aby ste vy mohli odovzdať týchto svojich zosnulých predkov a odprosiť, odčiniť, uzmieriť, prosiť Pána Ježiša Krista, aby skrze jeho krv boli tieto veci zrušené a zlomené. Takže učite všetko, aj tie modlitby vzadu sa ich určite pomodlite. Je to ruženstvo, ktoré trvá trošku dlhšie, takže verím, že sa nám to v rámci tejto hodinky podarí. Keď aj nie, tak trošku si pridáme toho času. Budem vás takisto žehnať a lámať tieto duchovné puta relikviou Svätého Kríža. A hore na vrchu máme aj apoštolov Petra Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka. Máme tu aj svätú Ritu z Kaše. Takže touto relikviou Svätého Kríža a týmito najvyššími apoštolmi a apoštolskou mocou budem sa teda modliť, aby sám Pán zlomil, zrušil, zničil všetky tieto kliatby, spútanosti, zviazanosti, ktoré sa ešte stále nachádzajú v tomto vašom rode, aby ste aj vy sa cítili slobodnejší. Je to naozaj veľmi vhodná modlitba, takže kľudne potom aj vy prezdieľajte tento rúženec, nech sa šíri, nech sa ho modlia aj ostatní, zvlášť tejto pôstnej dobe, lebo bude veľmi vhodnou pomôckou na pomoc dušiam zosnulých predkov, ale aj na vaše vlastné uzdravenie duše i tela. Svätý Leonard hovorí, ak ste svojimi modlitbami trpezlivo znášaným utrpením alebo inými dobrými skutkami získali obrátenia dobrú smrť hriešnika, mali by ste sa považovať za matku tejto duše. Po jej smrti sa všetkými prostriedkami usilujte o jej vyslobodenie z očistcového väzenia. Každý, kto toto praktizuje, je na ceste svetosti. Svätý Leonard. Takže aj vy, ako duchovný skutok milosrdenstva za zosnulých sa modliť, mŕtvych pochovávať, praktizujte toto duchovné milosrdenstvo a snažte sa vyslobodiť z očistcového väzenia tieto duše vašich zosnulých. Svätý Luis Guanella hovorí, modlite sa za duše v očistci, modlite sa za duše žijúcich príbuzných a priateľov, modlite sa za duše svojich zomierajúcich. Pretože každý deň na celom svete zomierajú ľudia nepripravení. Ich zanedbaná láska sa stáva veľkým dlhom. Vaša modlitba však dokáže nahradiť ich nedostatočnú lásku k blížnemu a stať sa záchranou pre ich dušu. Takže aj my svojou láskou, svojou modlitbou môžeme pomôcť zachrániť tieto duše. V rímskom misáli v modlitbách za zosnulých môžeme čítať. Vypočuj naše prosby, odpusť nášmu bratovi, našej sestre všetky hriechy, aby v deň skresenia mohol vstať k životu a večne prebývať v Tvojej oblažujúcom svetle. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Takže my ťa, Pane, prosíme, aby si vypočul všetky tieto naše prosby, aby naši bratia a sestry z našich rodín, ktorí zomreli, aby v deň skresenia aj oni mohli vstať k životu a večne prebývať v tom oblažujúcom svetle. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše.
Všemohúci Bože, Oče nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije vo Svetom Duchu, ktorého si je Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svetého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor Presvätej Bohorodičky Pane Márie. Amen. Pri Duchu Svätý, pri nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pane Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, pri nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pane Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento posvetný rúženec chceme obetovať spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou vôľou. Konkrétne chceme oslobodiť duše z očista všetkých zosnulých našich predkov z otcovej i maminej strany, všetkých týchto našich príbuzných, našej rodovej línii, ktorí najviac potrebujú toto milosrdenstvo. Svätý František Saleský hovorí, keď prejavujeme milosrdenstvo zosnulým, nasytíme ich hlad, uhasíme ich smet. Keď zaplatíme za nich dlhy, vyslobodzujeme ich z otroctva, ktoré je tvrdšie než väzenie. Keď príde súdny deň, chor hlasov bude hovoriť v náš prospech, lebo vyslobodená duša bude volať tento kňaz, táto žena, tento muž. Nám pomohli a vyslobodili nás. Zostúpili medzi nás, aby uhasili spaľujúce plamene svojou modlitbou a skutkami lásky v náš prospech. Utešovali nás svojimi obetami a tak nám otvorili cestu do neba. Môj Pane, prichádzame dneska k Tvojim svätým nohám, aby sme ťa ako svojho jediného Boha Spasiteľa prosili o uzdravenie našej duše, ducha, tela, o oslobodenie od všetkých satanových pút. Prosíme ťa zastúpení celej našej pokornej rodiny i za duše našich predkov, ktorí nás už predišli do večnosti. Moc temnoty dolieha na nás, zasahuje naše životy, duše, pretože sme tak ako naši predkovia podľahli volaniu kráľa klamstva. Odvrátili sme svoj život od Teba, jediného právého Boha, aby sme upriamili svoje tela a duše k božstvám tohoto sveta. Neodčinené hriechy, trpké následky nesprávnych volieb a hriešných rozhodnutí dnes prinášajú svoje otravené ovocie. Kráľ temnoty sa vo svojej nadutej píche vydáva za pána našich životov a zotročuje nás. O jeho pôsobení svedčia silné puta ku konkrétnym hriechom, rôzne závislosti, náchylnosti k závislostiam, nezdar, choroby, nesloboda či nešťastia, tragické úmrtia, neplodnosť, neschopnosť počať babetko, vynosiť babetko, predčasné úmrtia, psychické problémy. V mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu, Pane, sa dneska zriekam všetkých nepravých bostev, všetkých pút s riechom, zriekam sa každého vplyvu démonov a duchov, ktorí zapričinujú našu duchovnú neslobodu. Spolu s malomocným, ktorého si vyslobodil z temnoty, volám i ja. Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. Môžeš očistiť môj rod, oslobodiť ho od všetkých vplyvov diabla. Ty jediný, Pane, dokážeš mocou svojej krvi a slova rozviazať všetko temnotou zviazané, čo nás drží v područí satana a jeho služobníkov. Prosím ťa, Ježišu, pre Tvoje umučenie, Tvoje sväté rany, pre čistú krv, slávne zmŕtvychvstanie, uzdrav, osloboď môj život, telo, dušu a ducha, prevezmi vládu nad všetkými živými príbuznými, nad celým rodom až do konca časov. Ty buď jediným kráľom môjho života i mojej rodiny, Ježišu Kriste, Ty večné slovo, ktoré sa stalo telom, aby premohlo každú smrť. V tejto modlitbe bolestného ruženca spájam svoje utrpenie s utrpením svojich predkov, žijúcich, príbuzných i s Tvojim utrpením, Pani Ježišu, s utrpením Tvojej svätej Matky Márie s jej slzami, s utrpením všetkých mučeníkov, ktorí obetovali svoj život za vernosť a lásku voči evanjeliu,
so spolu zásluhami všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa slávia na celom svete. A toto všetko chcem obetovať nášmu nebeskému Otcovi, aby vypočul našu modlitbu, očistil, oslobodil naše duše, našich predkov, našich príbuzných, aby nás zbavil pút a zviazanosti, ktorými sme stále takto pripútaní. Nech tvoj duch lásky a slobody prenikne do všetkých temnôt, do každého srdca, do celého rodu. Nech oslobodí všetko neslobodné, uzdraví všetko chore, posilní všetko slabé a posvetí každú dušu. Osobitne ťa, Ježišu, prosím o odpustenie mojim predkom, ktorý ma už predišli do večnosti, tvoje rany a prečistá krv. Nech zotrú každý hriech, a to je nekonečné, nesmierne, nepochopiteľné milosrdenstvo, nech privedie ich duše do večnej radosti Božieho kráľovstva. Porúčam ti dneska, Pane, všetkých zomrelých z môjho rodu. Ježišu, môj spasiteľ, pre tvoje bolestné umúčenie ťa prosím. Mocou svojho svätého kríža na príhovor svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého apoštola Andreja a evangelistu Marka, pretni, zlom, zruš, znič. Mocou svojej prečistej krvi, pôsobenie všetkých duchov a démonov, ktorí skrze spáchané a neučinené hriechy obsadili naše životy a vládnu v nich. Zastav každý vplyv za naše duše, posväť svojou prečistou krvou a zachraňuj mocou životy všetkých našich predkov. O to ťa prosím na mocný príhovor Panny Márie, našej milovanej nebeskej Matky. Amen. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies, a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Pilata. Bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetu, všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvedcuje i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného ruženca. Uvažujeme o tom, ako sa Ježiš pre nás krvo potil, aby nás spasil a zachránil. Svätý Tomáš Akvinský hovorí, pokánie, ktoré konáme za svojich blížnych a za duše v očistci,
je Bohu milšie, ako keď sa sami kajame. Ježišu Kriste, Ty jediný si pravý Boh a zároveň aj pravý človek. Kláňame sa Ti a ďakujeme Ti za Tvoju lásku. S akou si sa podujal trpieť nevinný, nespravodlivo odsúdený, ako posledný zločinec, aby si odčinil všetky ľudské hriechy a všetky zločiny človeka proti láske. Pane, celý môj život i životy mojich žijúcich príbuzných i predkov boli a sú poznačené hriechmi nelásky. Koľký z nás povyšili sebectvo, vlastné záujmy nad obetavú lásku ku blížňamu. Koľký vytrvalo svojimi rozhodnutiami popierali slova hlavného prikázania, ktoré nám daroval sám Boh, náš Stvoriteľ. Milovať Jeho nadovšetko a blížneho ako seba samého. Prijmi moju modlitbu prvého desiatku tohto bolestného ruženca ako zadozučinenie za tieto hriechy v živote mojom, mojich zosnulých predkov, ako aj žijúcich príbuzných, za všetky skutky, ktoré sa stali krivdou voči ľudským srdciam, pretože vnášali do nich bolesť, rany a smutok. Nech toto pokánie priniesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie ich hriechov a živým zase obrátenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosím ťa, všemohúci Bože, za všetky hriechy nelásky v podobe myšlenok, slov i skutkov, za všetky hriechy sebeckosti, lenivosti, hnevu, nenávisti, závisti a žiarlivosti, v ktorých som ja i členovia môjho rodu žijúci i tí, ktorí nás predišli do večnosti, povýšili nad Tvoj božský zákon, nad obetavú a milosrdnú lásku k blížnemu. Odprosím ťa za všetky okamihy, keď v našich životoch bola pravá láska pošľapaná egoizmom, bezohľadnosťou, ľahostajnosťou, nenávisťou, závisťou či strachom. Odprosujem ťa za všetky svojich zosnulých predkov, ktorí nedokázali odpustiť blížnemu krivdy, ale často je vyslovenú pravdu voči sebe a hnev a pomstu povýšili na zmysel svojho života. Odprosujem ťa za všetky vyslovené súdy, prekliatia, zlorečenia, ohovarania, zaklinania, ktorých cieľom bolo ublížiť blížnemu alebo ho potupiť, ponížiť. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových a božských rán a prikrývam ich jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého kríža pretni, zlom, zruš, znič. Všemohúci Bože, pôsobenie ducha hnevu, nenávisti, smrti, závisti, nejednoty, sebectva, pôžitkárstva, lenivosti, neodpustenia, preklinania, zlorečenia, zaklinania, ohovárania na moju dušu i duše mojich žijúcich príbuzných. Nedovol, aby si naďalej robili na nás nárok. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov, ktorými sme ja, ako aj ostatní členovia môjho rodu, moji zosnulí predkovia, ublížili v mene Ježiša Krista. Daruj im pokoj, lásku a odpustenie. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným. Každé zlo spôsobené hriechmi proti láske, ktorým ublížili mne i ostatným svojim blízkym. Zriekam sa teraz každého hriechu a s ním spojeného démona. Démona nelásky, závisti, žiarlivosti, hnevu, nenávisti, sebectva, neodpustenia, ľahostajnosti, bezohľadnosti, tvrdosti srdca, preklínania, zaklínania a zhorečenia. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, pripútanosti, ktorá sa prostredníctvom týchto hriechov v mojom živote vytvorili a pôsobia v ňom v mene Ježiša Krista. Mocou jeho svätého kríža rozväzujem každú psychickú i fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom živote i rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti láske. Amen. Prijmi, nebeský Oče, tento desiatok svätého ruženca, ako i moju osobnú obetu, modlite pôstov v spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolesťou jeho svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy nelásky v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, Vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana
a jeho prisluhovačov, veďte a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta a príjmite ho do nebeského kráľovstva. Príjmite všetky duše našich zosnulých predkov od teraz až na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária. Ave, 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 Mária. Druhé tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätý Ján Maria Vianney hovorí: modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešníkov Bohu najpríjemnejšia. Ja len podotýkam, že sami, keď si môžete všimnúť, tak tí najväčší svetci, mystici, v svojom živote robili naozaj len dve veci. Modlili sa za obrátenie hriešníkov a za spasu duší v očistci. Týmto preukázali to najväčšie milosrdenstvo, ktoré môžu. Modlili sa za tých ľudí, ktorí si sami pomôcť nemôžu, a takisto za duše v očistci, ktoré sa nemôžu same oslobodiť. Takže naozaj platí to, čo vravel svätý Ján Maria Vianney. Modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešníkov Bohu najpríjemnejšia. Uvažujeme v tomto druhom tajomstve bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný, nad všetkým tým utrpením, ktoré Ježiš pre nás podstúpil na
na tejto ceste ku ukrižovaniu. Môj láskavý a milosrdný Pane, Tvoje nevinné telo muselo znášať zverské údery bičom, ktoré ti nielen vytrhávali kožu, ale prenikali aj vnútorné orgány. Každý kúsok tvojho tela bol znetvorený, každý orgán zasiahnutý. Tvoje telo začalo už tedy pomaličky umierať. Následkom sadistickej zabavy človeka, tvojho milovaného stvorenia. Ďakujem ti za tvoju lásku, Ježišu. Za koho si trpel toto bezcitné zaobchádzanie so svojim telom? Tvoja bolesť pri bičovaní sa stala očinením všetkých ľudských hriechov, nečistoty, zmyselnosti, smilstva, cudzolostva, počas ktorých sa telo, príbytok tvojho ducha, premenia na obyčajný nástroj zábavy v hre ľudskej žiadostivosti. Tvoje zmysly trpeli, aby naše zmysly a naše vzťahy mohli byť očistené a oslobodené. Pane, môj život, ako aj životy mojich predkov či žijúcich príbuzných, sú poznačené hriechmi zmyselnosti, nečistoty, smilstva, cudzolostva a žiadostivosti. Dobrovoľne sme sa oddávali svojim náruživostiam, pričom sme zo svojho tela vytvárali lotrovský pelech, nie príbytok tvojho svätého ducha. Telo v našich životoch bolo našimi vlastnými rozhodnutiami povýšené na Božika, ktorému sme sa s ochotou a bez výčitek svedomia oddane kláňali. Prijmi, Pane, moju modlitbu tohto druhého desiatku bolestného ruženca a prijmi ju ako zadosťučinenie za všetky hriechy proti telu v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných, za všetky hriechy zmyselnosti, žiadostivosti, nečistoty, smilstva, cudzolostva, pornografie, incestu, mimomanželských pomerov, vyhľadávania pochybných sexuálnych vzťahov, za kupovanie sexu za peniaze, za prostitúciu, za predávanie vlastného tela pre použitok iných, za každé predmanželské spolužitie, homosexuálne či pedofilné vzťahy. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie a uzdravenie a spásu, ktorú si nám pripravil skrze bičovanie tvojho bolestného Syna Ježiša Krista. Odprosujem ťa, všemohúci Pane, v tejto chvíli modlitby za všetky hriechy nečistoty vo všetkých jej podobách, ktorých som sa dopustil ja sám, moji žijúci príbuzní, ako aj zomreli predkovia. Odprosujem ťa vo svojom mene i v zastúpení svojho rodu za všetky hriechy zmyselnosti, predmanželské a mimomanželské sexuálne vzťahy, za všetky druhy zotročenia sexualitou, za prejavy sexuálnych deviácií a uchyliek, za povýšenie ľudského tela nad ducha, za všetky skutky sexuálneho násilia, ako i za porušenie sľubov čistoty v prípade zasvetených osôb, kňazov, reholníkov. Ukrývam všetky tieto hriechy aj následky do boských rán Ježiša Krista, prikrývam ich jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža na príhovor svätých apoštolov Petra, Pála, svätého apoštola Andreja, evangelistu Marka. Lámem, ruším, ničím, pretínam každé pôsobenie nečistého ducha, ducha žiadostivosti, náruživosti, zmyselnosti, neresti, smilstva, opozlosti, cudzolostva, modloslužby, homosexuality, incestu, pedofilie, zoofilie, krvismilstva i všetky sexuálne zvrátenosti na moju dušu i duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov, nečistoty, zmyselnosti a smilstva v našich životoch, v živote mojich predkov, príbuzných i mňa samého, a daruj im dar zmierenia, oslobodenia, lásky a pravého pokoja. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi proti čistote a v mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz zriekam všetkých démonov zmyselnosti, nečistoty, náruživosti, neresti, smilstva, cudzolostva, opozlosti, žiadostivosti, predmanželského a nemanželského sexuálneho spolužitia, neviazané sexuality, homosexuality, pedofilie, každej sexuálnej úchylky a zvrátenosti, každej formy sexuálneho násilia. Zriekam sa im všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, spútanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov v našich životoch vytvorili a pôsobia v nich. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou svätého a životodárneho kríža, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti telu
a čistote. Amen. Príjmi nebeský Oče, tento druhý desiatok bolestného ruženca i moju dobrovoľnú obetu spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolestou jeho svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy proti čistote v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odozdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte nás až do skončenia sveta a prijmite do nebeského kráľovstva všetky naše duše, našich zosnulých predkov odteraz až na veky vekov. Amen. Druhé tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária. Ave, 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 Mária. Tretie tajemstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Katechizmus katolíckej cirkvi v paragrafe 1032 hovorí: pomáhajme dušiam a slávme ich pamiatku. Veď ak Jobových synov očisťovala otcova obeta,
Prečo pochybuješ, že naše obety i za tých, čo zomreli, im prinesú útechu? Nezdráhajme sa pomáhať tým, čo zomreli, a obetovať za nich modlitby. Môj milovaný Spasiteľ, Ty si v pokore prijal miesto kráľovskej koruny trňovú korunu, aby si svojou bolesťou odčinil všetky hriechy ľudskej pýchy, samoľubosti a namyslenosti. Ty si v pokore povýšil, Ty si pokoru povýšil na tú najvyššiu čnosť, keď si pozval človeka, aby ťa v nej nasledoval, pretože si sám tichý a pokorný srdcom. Áno, Pane, iba pokora dokáže odhaliť Tvoju pravdu a Tvoje tajomstva. Iba v pokore sme schopní rozlíšiť skutočne dobro od toho zdanlivého, ktoré nám ponúka diabol, a prijať ducha pravdy a Tvojej múdrosti do svojho života. Ďakujem Ti za Tvoju lásku, Ježišu, s akou si prijal trne ľudskej pýchy na svoju božskú hlavu, aby si priniesol zadozučinenie za všetky hriechy našej ľudskej pýchy a tvrdohlavosti. Pane, aj môj život i život mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných bol a stále je hlboko poznačený pýchou. Prejavuje sa odporom voči Tebe, voči Tvojmu zákonu, zotročením vlastnou veľkosťou a samospravodlivosťou, svojvoľou, v ktorej človek sám seba pasuje za Boha a hranice morálky, pravdy či dobra určuje podľa vlastného sebeckého rozhodnutia. Pýcha sa v nás prejavuje pohrdaním svojimi bratmi, oponovaním pravde, ktorá nevzýšla z našich vlastných srdc, necitlivým a arogantným správaním sa voči okoliu. Pane, prijmi túto moju modlitbu 3. desiatku bolestného ruženca ako zadozučinenie za všetky myšlienky, slova, skutky a rozhodnutia vedené pýchou v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj i odpustenie hriechov a žijúcim obratenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosím ťa, všemohúci Bože, za všetky hriechy pýchy vo svojom živote, v živote mojich predkov i všetkých príbuzných. Odprosím ťa za každú zburu proti Tebe, jedinému právemu, trojedinému Bohu. Odprosím ťa za prejavy hnevu, rúhania a odporu voči Tebe a všetkému svetému a posvetnému. Odprosím ťa za pyšné odmietanie Tvojej lásky a odpustenia, za odporovanie Tvojej pravde, ktorú si zjavil skrze Sväté písmo a svoju cirkev. Odprosím ťa za hanobenie Tvojho mena, Svätej cirkvi, jej sviatosti, za odmietanie jej učenia i jej predstaviteľov. Odprosím ťa za vyznávanie teórií, filozofií, náboženstiev v našich životoch, zvlášť v životoch mojich zosnulých predkov, ktorí odporujú Tvojmu božstvu, láske a zákonom. Odprosím ťa za to, že sme sa svojvoľne rozhodovali o veciach života a smrti, pričom výsadné právo na život a smrť patrí do Tvojich stvoriteľských rúk. Odprosím ťa za všetky hriechy potratov, eutanázie, samovrážd, vrážd, neúmyselných či úmyselných zabití. Odprosím ťa, Pane, za hriechy pýchy, ktorá vedome vysmievala, ponižovala a degradovala iné ľudské bytosti. Odprosím ťa za každú formu zotročovania, manipulácie, týrania, zneužívania človeka, ktorá má svoje korene práve v samoľúbej pýche. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža na príhovor svätých apoštolov Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka, pretni, zlom, zruš, znič, všemohúci Bože, každé pôsobenie ducha smrti, ducha pýchy, ducha vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru, tyrania, násilia, manipulácie, ducha smrti, ducha komunizmu, ducha satanizmu, ducha nacizmu, ducha liberalizmu, okultizmu, ducha homosexuality, eutanázie, ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí na moju dušu alebo duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, uzdrav všetky obete hriechov, pýchy, vzbúry, zotročovania, týrania, manipulácie, zneužívania zo strany mojich predkov, žijúcich príbuzných alebo mňa samého, a daruj im všetkým odpustenie, pokoj, lásku a svoje nesmierne a nepochopiteľné milosrdenstvo. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným,
každé zlo spôsobené hriechmi pýchy a vzbury a v mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz zriekam všetkých týchto hriechov pýchy, násilia, manipulácie, ako aj démonov s nimi spojených. Zriekam sa ducha pýchy, samoľubosti, vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru. Zriekam sa každej formy tyrania, násilia, zotročovania, manipulácie, zneužívania ľudí, moci a majetku, postavenia, situácia, veci. Zriekam sa ducha komunizmu, nacizmu, liberalizmu, satanizmu, okultizmu. Zriekam sa ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí, ducha homosexuality, eutanázie. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút, akékoľvek zviazanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov vytvorili. Zriekam sa akýchkoľvek potratov, ktoré vznikli dôsledku umelého oplodnenia. Zriekam sa akýchkoľvek potratov, ktoré vznikli dôsledku používania abortívnej antikoncepcie, dany, teleska dana, alebo špirály, alebo používania abortívnych tabletiek. Pani, zriekam sa zabíjania nenarodených detí, zriekam sa ducha potratov, ducha smrti. V mene Ježiša Krista, teraz mocou jeho prečistej krvi a mocou Svätého kríža rozväzujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov pýchy, týrania, manipulácie a zotročovania. Amen. Príjmi nebeský Oče tento desiatý